Ahojte. Ahojte všetci bežci. Milé novomešťanky, novomešťania a hlavne športovci, športovkyne. Čaute bežci aj nebežci. Ahojte všetci milovníci aktívneho životného štýlu. Vážené športovkyne, športovci. Ahojte milovníci pohybu. Ahojte deti. Rád by som vás pozval na beh zdravia od Kompavy. Už 14.6. sa uskutoční 3. ročník Kompava Beh zdravia. 14.6. tu na námestí štartujeme. V Novom Meste nad Váhom. V tomto 3. ročníku vás čaká beh na 4 km, 8 km detské behy a samozrejme ako v minulých ročníkoch súčasťou bude aj Nordic Walking. Môžete si tam prísť zabaviť s kamarátmi a rodinou, taktiež zabehať, pofotiť sa s labkovou padrolou. Štart sa odohrá na námestí, máme pre vás pripravené nové trate. Či už ste bežec, fanúšik Nordic Walkingu alebo len tak príďte s rodinou. Budú tam detské behy, veľa zábavy, akcie, športové aktivity a super program. Takisto vás čaká iný bohatý program pre deti aj dospelých, food zóna, môžete sa poradiť s odborníkmi v oblasti zdravia a športu a takisto môžete ochutnať aj Kompava produkty, ktoré budú pre vás pripravené. Tešíme sa na vás. Ahojte! Ty tam nesmieš chýbať. Takže tešíme sa na vás, prídite a vidíme sa. Čaute. Teším sa na vás a spolu si poďme zabehať. Ja tam budem tiež. Teším sa na vás na štarte. Vidíme sa 14. júna na námestí Slobody tu v Novom Meste nad Váhom. Registrácia je už spustená, tak sa neváhajte prihlásiť. Ahojte. Tešíme sa na vás, určite sa prihláste. Vidíme sa.